Jakubko, pozri, ideme rozbaliť? No mamka ti pomôže. Jakubko, pozri, aké tam je. Čo to tam je? Aha. Čo to tu je? Pozor na prštek. Jakubko, pozri. Čo to je? Aha. Tatra. Taká veľká Tatra. Auto. Pozri, aké veľké. Jejha. Jejha. Pozri, aké veľké auto. Daj ho sadnúť. Pozri, aké veľké auto. Už aj havarovalo auto. Havária. Pomoc. Havária. Jej. A poďme sa budeme voziť na ňom. Tak. Poď. A. Hopaj tu. A poď. Kde to ty ideš? Kde to ty ideš? A po ceste bombuľu. Jo, pustím. Kde ty si? Haló, pán šofér. Vystupovať. No to tie papučky sa ti stále šmykajú. Haló, pán šofér. Ešte? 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 Mám bude ďaleko.